No ideme na navijáku. Mierne doľava máš. Vyrovnaj, doprava daj. Doprava, rovno, teraz máš rovno. Dobre, on sa posunie. On sa posunie. Reťaz sa dá. Len hák máte naopak zakvačený. Ja už ho neuvoľním. No, páni, na holenie. Dobre, to reťaz sa dá. Pomáhaj mu. Tak od spodu hrám. Hrám sa. Nedým. Martin, dobre zatiaľ. Tú skalu vidíš, ale je mäkká, voľná. Dobre. Stoj. Hej, som videl. Musíš mi hovoriť, musíš mi. Dobre. Jedno natáčanie, ja potrebujem navigáciu. Nie, ty sa len musíš držať za ním v stope. Držať za ním v stope sa potrebuješ. Kolesa, tak vidíš, teraz máš rovno. Mierne doľava, vidíš, ako máš volant. Teraz sú rovno. Zapamätaj si. Tak som úplne na skale teraz. Ale ona je voľná, gúľaš sa po nej. No, držou. V smere nádrže je. Už je mimo nádrže. Dobre. V poriadku, Martin, dobre, OK. Stop! Chlapi, toto bude v kronike. Tú skalu ťahať sa doľava musíte, chlapi. Doľava sa ťahať. Budú sa aj Vlado ťahať doľava? Je to tam. Postavím, vieš, sa môžeš teraz možno staviť do vysielania. No, poďme staviť.